Môžem použiť iný stroj namiesto vrtačky? Budete prekvapení, aká bežná je táto otázka. Krátka odpoveď je áno. Dlhá odpoveď je, že to nie je dobrý nápad. Teraz tu máme tento spojovač hriadeľ na hriadeľ a veľmi často zákazníci používajú leštičku na auto, pričom na jednej strane majú 14 mm a na druhej strane 12 mm hriadeľ a spoja spojovač hriadeľ na hriadeľ s leštičkou, čo im poskytne dodatočný krútiaci moment. Ale majte na pamäti, že tá leštička na auto nemá obmedzovač krútiaceho momentu, takže je to... Viete, riskujete, že si ohnete hriadeľ. Na druhej strane, všeobecná spätná väzba je, že po určitom čase používania zvyčajne získate cit pre to, koľko krútiaceho momentu ten hriadeľ zvládne. A z tohto pohľadu chápem, ako by zákazníci mohli byť schopní pripojiť to k inému zdroju energie. Skrátka, ak sa chystáte pripojiť svoj flexibilný hriadeľ k inému zdroju energie, uistite sa, že má nejaký elektronický alebo mechanický spojkový mechanizmus kvôli bezpečnosti. Ďakujem za sledovanie.